Elektrický aromadifuzér je výbornou pomôckou aromaterapie. Dokáže rýchlo rozptýliť esenciálne oleje do ovzdušia. Jeho použitie je veľmi jednoduché. Ukážeme ti, ako na to. Máme tu elektrický difuzér Milano s napájaním cez USB kábel. Môžeš ho zapojiť napríklad do počítača alebo pomocou adaptéra do elektrickej zásuvky. Odstraň vrchný aj vnútorný kryt difuzéra a do nádobky nalej čistú vodu, maximálne po risku. Priprav si esenciálny olej podľa vlastného výberu. V našej ponuke nájdeš napríklad túto zmes esenciálnych olejov Čistý priestor, ktorý vzduch nielen prevonia, ale ho aj vyčistí a zbaví plesní a baktérií. Respirol je výborný na uvoľnenie dýchacích ciest, migrénol pomáha pri bolesti hlavy a migréne a v ponuke máme aj rôzne zmesy esenciálnych olejov pre deti. Alebo si vyber esenciálny olej na upokojenie a relaxáciu, napríklad levandulový, a vytvor si doma atmosféru pohody a harmónie. Do vody pridaj 2 až 3 kvapky esenciálneho oleja. Nasaď vnútorný aj vonkajší kryt a spusti difuzér. Jedným tlačítkom spúšťaš paru a druhým meníš podsvietenie. Môžeš si nastaviť ľubovoľnú farbu alebo nechať, aby sa farby priebežne menili samé. Týmto difuzérom získaš 3 benefity v jednom. Zvlhčíš ovzdušie, využívaš blahodárne účinky aromaterapie a súčasne blahodárne účinky kolorterapie. Zaži s nami voňavú terapiu.